Určite, trocha sme sa trápili v tom zakončení, mali sme tam nejaké príležitosti. Chvala Bohu, to v 11. sa to trocha otvorilo, dali sme druhý gól a radujeme sa s tým úspechom. Možno v tej penálte do posledná minúty bolo jasné, tam je to bude? Ak ma hľad brankár načítal neho, väčšinou to robím po ľavej strane, po mojej ľavej strane, takže skúsil som to na druhú stranu a chvála Bohu, brankár išiel do druhej strany. Pre nás to bolo aj lepšie, že doteraz sme s tou Trnavou nezvíťazili, takže možno aj Trnava som myslela, že to bude mať ľahké, no my sme išli s vlastnou taktikou, ktorú si myslím, že sme dodržiavali 100% a tá nám aj pomohla. Bolo ťažké, aby sa celý mančaft, ktorý je mladý, pomerne stal psychicky hore po tej prehre na Slovane vo finále Slovnej Cupe a že ste mohli aj vy uveriť, že tá Európa ešte nie je stratená. Ďalšie dve prekážky pred vami nie ľahké. Tak samozrejme, bolo treba chalom podporiť, povedať im, že ešte máme jednu šancu na tú Európu, že ktorú musíme zvládnuť a nám sa podarilo a sme veľmi radi. Aj ste si povedali, že možno taká troška v zásade osudová spravodlivosť po prehre na Tehelnom poli z 11 a teraz ste sa dostali zase dvoma jedenáctkami v zásade vy do Európy? Tak taký je futbol. Raz tá penálta nám pomôže a raz uškodí, takže je to tak narovnako, si myslím. Vedeli sme, ako bude hrať Trnava a vedeli sme, čo chceme hrať my a presne nám to vychádzalo. Hrali sme dobre, sa zabezpečili obrany, chalani hrali vzadu vynikajúce dneska, takže ja tej roboty som moc nemal, ale ako hovorím, vedeli sme, že to takto bude, ja som sa na to pripravoval, že možno príde jedna, dve šance. Chváľa Bohu, nám to konečne vyšlo. Trikrát sa nám nepodarilo s nimi vyhrať, ale teraz podľa môjho názoru ten zápas bol taký vyrovnaný. Naozaj bolo to o tom jednom gole, kto ho dá skôr, tak ten podľa mňa zvíťazí a chváľa Bohu, že to je. Sám som bol prekvapený dneska zo seba, že som to prežíval už pred predzápasové stavy, som mal také dosť náročné, ale počas zápasu som sa ukludnil a okrem tých záverečných minút som sa tak v podstate držal na takej 160 na 110 možno tlaku, čiže celkom dobre. Dneska sme do bodky splnili náš taktický zámer. Už som spomínal na tlačovej konferencii, že chceli sme držať dlho tú nulu a v závere zlomiť supera, ktorý mal toho 100% v nohách veľa, lebo ako tréner spomínal, točil tých istých hráčov, my sme mali výhodu, že sme ich točili viacej trošku, takže v závere snáď aj tento atribút nám pomohol rozhodnúť zápas a presadili sme sa aj strelecky, takže všetko sme si naplánovali a všetko sme aj splnili.